Slovensko má za sebou jeden z najemotívnejších futbalových víkendov. Rozlúčili sme sa s legendou s Marekom Hamšíkom, ktorý už viac neoblečie reprezentačný dres. Spolu s Braňom a s Radom sa porozprávame predovšetkým o tejto téme. Samozrejme máme nachystané aj ďalšie, ale začneme Marekom Hamšíkom. Povedal som, že už si viac reprezentačný dres neoblečie, aj keď niekde si ponechal otvorené vrátka a naznačil, že ak by to bolo veľmi, veľmi nutné, takže by svoje rozhodnutie prehodnotil. Viete si pre predstaví takúto situáciu? Myslím, že účasť na niektorom zo záverečných šampionátov, najbližšie možno teda Európa, by ho možno vedela zlomiť a presvedčiť. Ale ja si skôr myslím, že už asi, že už asi, asi sa už nedočkáme hamšíka tohto... No si tohto hamšíka práve, že v reprezentácii. Ja myslím, pretože Marek je podľa mňa férový typ chlapa a pokiaľ by on sa nepodielal na vybojovaní účasti na záverečnom šampionáte, tak by tam ani nešiel potom hrať, to si myslím. Určite, že... Nie, vždy to býva o ferovosti, ako to, to môžeš mať aj, ak chceš na tom turnaji niečo dosiahnuť, tak potrebuješ najlepších hráčov a zo zdravotných dôvodov on proste tú kvalifikáciu momentálne nie je schopný absolvovať, to sa ukázalo už v minulom roku, keďže mal neustále problémy, teda hlavne s tým lídkom. čiže ja si myslím, že toto je pre neho problém sklbiť nejakým spôsobom dlhodobo to je môj názor, ale si myslím, že prísť, na, na, nebol by prvý ani posledný a, a nikdy sa to neriešilo spôsobom, že prišla obrovská hviezda. Proste boli vtedy vďační za to, že takáto, či to bol Ibrahimovič, ak si, ak si teraz rýchlo spomínam, takže boli vďační za to, že tam takýto, takýto hráč prišiel pomôcť. Ale áno, v tej chvíli by som skôr povedal, že je to názváženie toho trénera, či, keď si to vybojovali títo hráči, či si to zaslúži a či by tam mal byť to už potom je druhá vec bavili sme sa o tom kedy si vieme predstaviť Hamšíka náspäť v reprezentácii jasné, a to si myslím že to by, stavstvo, by bola táto v roku? situácia najbližšie keby sme sa tam dostali, v 2024 no však no videl si ho v nedelu nedelou hrať videl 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 len to sú tak. tie ďalšie dva roky vieš no <laughs> ja to je ono ono, ale ja, ono tie je dva, roky, dva roky od 25 do 27 sú nič a dva roky od 35 do 37 sú strašne ešte veľa. Raz čiže, sa ale samozrejme, k tomu, kde že by sme som bol ho veľmi mohli rád, hrať. Bol by som veľmi rád, keby som ešte Mareka Hamšika videl hrať za reprezentáciu, ale jednoducho vrátim sa k tomu, čo je podstata veci, že on sa včera rozlúčil a vďaka Bohu, že sa rozlúčil konečne aj na Slovensku jeden fantastický športovec, v tomto prípade futbalista, spôsobom, aký si naozaj zaslúžil, lebo toto bolo už potrebné ukázať, že aj my sa vieme s tými, čo niečo pre nás urobili, pre túto krajinu, pre reprezentáciu tejto krajiny, dôstojne rozlúčiť. A v tomto prípade to konečne vyšlo, že tehalné pole bolo naozaj plné. Marek hral vlastne celý zápas, v podstate, lebo išiel dole až pred posledné minúte riadneho hracieho času. A tie ovácie, a skandovanie publika a transparenty ľudí a rozžiarné tváre detí a potom dojaté tváre dospelých detí, samotného Mareka, všetkého, všetkých ľudí zo štábu, spoluhráčov, to bol naozaj pohľad, ktorý bol fantastický, ktorý budil zimomriavky a tlačil slzy do tváre. A to je to, o čo išlo a je skvelé, že to vyšlo. Určite budeme, na toto, prepáč, určite budeme na toto viac spomínať a častejšie ako na rozlúčku Jana Ďuricu v Trnave alebo na poslednú rozlúčku na Teholom poli Tri a Nemec Hubočan Škrtel, ktorá na, bola práve naopak príkladom, príkladom, to, príkladom ako, sa to, nemá ako sa to nemá robiť. Teraz by som chcel práve tiež pochváliť tá zväza a ľudí, ktorí sa na tom podielali, lebo aj cena lískov bola neskutočne vlastne priateľná. 8-12 eur, tak to by to malo byť, aby tí ľudia si mohli nájsť cestu. Ten čas bol nakoniec vynikajúci o pol druhé, lebo keď, tiež keď som išiel smerom na štadión o 12. okolo hlavnej stanice, tak už si videl ľudí, ak prichádzajú vlakom, nemuseli, neviem, ako samozrejme, že skoro vstávali, ale už si videl ľudí, ako vlastne ráno prišli vlakom do Bratislavy, pozreli si zápas a pekne o 4., o 5., o 6. vedeli ísť vlakom naspäť po celom Slovensku. Bolo to, bolo to super v tom, že nielen vlakom, ale samozrejme tých mládežníkov, tých futbalistov mladých, malých, pozvážali. pozvážali autobusmi z celého Slovenska. Na pasienkoch bolo zachytné parkovisko, kde bolo ich stovky autobusov a naozaj ten čas pol druhej umožnil tým deťom vidieť niečo, čo ich môže inšpirovať naozaj na dosť dlhý čas a možno práve aj to im pomôže v nejakom tej, k tej láske k futbalu, ktorú už určite majú, ale zapalí ich to ešte viac. Čiže ten čas o pol druhej, ktorý sa nám zdá inokedy nefutbalový, tak teraz absolútne splnil účel. A bolo skvelé sledovať tie decka, ako s otvorenými ústami sledujú, že čo sa to vlastne deje a aký futbalista vlastne odchádza a ten potlesk a to všetko. Bolo to jedno nádherné divadlo, plus umocnil to samozrejme ešte aj ten futbal, lebo povedzme si, čo si budeme hovoriť, Chile bol výborný súper, výborné mužstvo, Žiaľ, bez gólov, ale v tomto prípade hovorím, ten leitmotív, tá Marekova rozľúčka, paráda. A posledná, posledná poznámka, ja, ja, ja ťa spýcham dohovoriť, lebo ešte chcem doplniť, že tí ľudia prišli na Slovensko. Ako si povedal, Čile bol silný súper s kvalitnými menami, ale tí ľudia prišli na Slovensko. Tam bolo 100% alebo pár Čilanov, ale všetci sa prišli pozrieť na Slovensko a na Mareka Hamšíka. Aj to je dôležité povedať. Bol to jeden zo zápasov, kde v podstate samotný zápas, hoci sa tu bavíme o tom, že Chile je silný super, samotný zápas nie je taký dôležitý, ako bol okamih, keď rozhodca Ivan Kružliak držal v rukách tabulku s číslom 17 a v tej chvíli sa Všetko rozplynulo, celý zápas, ako by stratil význam, všetky oči sa sústredili na jedného človeka, ktorý mal slzy v očiach a bolo to veľmi dojemné, bolo to veľmi príjemné a emotívne a nebol sám. Tam skutočne dospelí, deti, realizačný tým, spoluhráči, každý tam mal tú emóciu, všade bolo vidno tú slzičku, ktorá sa kotulala po tvári, samozrejme najemotívnejšie to prežíval Marek. A to, že sa rozlúčil proti silnému súperu, súperovi to len, to len umocňuje ten okamih. A potom samozrejme tie pozápasové reakcie, nielen Marekové, ale aj reakcie spoluhráčov, trénerov, tam sa vyjadrovali prakticky všetci. A všetci sa zhodli vrátane nás troch, že to bol futbalista v reprezentácii, aký, hádam, v modernej ére nebol. No nebol, jasne, že nebol. To bola repre pred Hamšíkom, s Hamšíkom, no a prichádza éra po Hamšíkovi, uvidíme, aká bude. A tam bol aj silný rozmer, keď tam ten Marek, ktorý je už zrelý chlap, ešte stále vynikajúci futbalista, stál so svojou rodinou, s dvomi synmi, s cerkou, s manželkou. Aj ten odkaz tomu celému, a tí dvaja chalani Marekovi hrajú futbal, vieme dobre, že ju hrajú vynikajúco, lebo videli sme zo pár ich gólov, tie sa dostávajú na svetlo sveta, keďže hrajú v Marekovej akadémii. Čiže Teraz samozrejme, že je to otázka na ďalších pár rokov, ale keď sa bavíme o tom, jedna rovina je, že Marek Hamšik možno skončí pri možno ešte ako asistent, možno niekedy ako hlavný tréner, možno ako manažer, ale možno raz za pár rokov to meno Hamšik znovu v tom vrchlovom futbale budeme obdivovať a sledovať. A mne sa tiež páčilo na tomto, že malo to svoj, svoj úvod, potom to malo svoj zápas, ktorý vlastne už nebol tak ohamšíkový, lebo ten zápas bol vynikajúcich 89 minút, pokiaľ zase sa rozlúčil. Bolo naozaj, tam sa... Samozrejme, že boli skandovačky a ja neviem čo. Krátke intermeco, 17 ale, minúta napríklad. Krásne, áno, keď tam do toho vstúpili, ale vlastne tam sa to prerušilo ako keby, tam si sa proste venoval naozaj jednému vynikajúcemu futbalu vo, vo, vynikajúcom prevedení konkrétne aj Mareka Hamšika, môžeme sa ešte baviť o tom, ako pozdvihol vlastne úroveň opäť celého toho týmu, že sme videli, čoho je schopný zrazu Lobotka, že sme videli, kde sú asi isté limity, ale ktoré sa dajú ešte prekročiť u Dudu, u Beneša, proste, že zrazu si sa dostal niekde úplne inde, zrazu si sa opäť bavil tým futbalom, tak ako za tých čias Hamšíkových, čo je tá éra vlastne Hamšíka. A potom, áno, prišla 89. minúta, všetko to vtedy už upadlo, alebo teda prenieslo sa to do toho, do toho iného zase okamihu, do toho dojemného. Ale, ale aj k tomu zápasu treba povedať, že, že bol naozaj to správnou oslavou, keď to poviem, no konca jeho éry. No a bolo vidno tie, naozaj tie jeho geniálne ťahy zase. Tie prienikové prihrávky, do tých čistých šancí, naozaj lopta na Beneša, to už len naozaj mal byť gól, Boženík milimetrový offside, alebo ako to nazvať, áno, a veľa, veľa, veľa vecí. Opäť to, čo Marek vždycky vedel. Žiadny strach. Lopty si beriem v absolútne ťažkých situáciách, pozíciách, úplne pokojne pred vlastnou 16 v čase, keď super presuje a nemám žiadny problém ten geniálny prvý dotyk opäť urobiť, poslať si loptu presie tým smerom, ktorým potrebujem a rozohrať ju bez strachu ďalej. že to spolhnutie na Mareka Hamšíka v tých ťažkých situáciách na ihrisku, keď ten super naozaj cíti, že by mohol niečo vyparatiť a presuje, tak on je v tom nenahraditeľný. A mne sa ale strašne páčilo aj to nasadenie všetkých tých ostatných, však ono samozrejme netvrdím, že inokedy nehrajú naplno, jasné, ale takto krásne sadlo, že napríklad tie zákroky Martina Dubravku, dnes Branka na Manchester United, fantázia. To, čo predvedol Milan Škriniar na Brankovej čiare hlavičkou, tiež, no, proste výborné. Marek hral veľa zápasov vo svojej kariére pod obrovským tlakom. Boli to ťažké zápasy, pohárové, reprezentačné, ligové, ale včera ten tlak bol o niečom úplne inom. V podstate bol to v úvodzovkách prípravný zápas, ale na Mareka doliehal práve ten tlak rozlúčky, že je to posledný zápas. Nevedel, kedy rozhodca ukáže tú jeho tabulku. Samozrejme, boli dohodnutí s trenérom Kalconom, ale už vedel, že sa mu to kráti a ten pocit bol určite taký stiesňujúci. Naopak spoluhráči za každú cenu chceli a to je, Braňo, to, čo ty hovoríš, že každý dal možnosť zo seba ešte o 2-3-4% viac ako v iných zápasoch. Mne sa ten zápas neuveriteľne páčil a viackrát tu padlo slovo dôstojná rozlúčka. Dlho ešte skandovalo tehelné pole Marekovo meno a dlho ešte na neho budeme spomínať. Keď si ale zaspomíname na jeho kariéru, kde tak vidíte také najsvetlejšie okamihy alebo možno vaše zážitky, poviem za seba. Pre mňa najväčší zážitok s Marekom Hamšikom bola paradoxne jeho posledná tlačovka, na ktorej som bol, to bolo na začiatku zrazu, kde som videl jedného uvoľneného frajera, veľmi sympatického, veľmi šarmantného a veľmi vyzretého, by som povedal. Tak prešiel dlhú cestu. Pamätáme si, tak 15 rokov je strašne veľa, alebo možno aj viac ako 15, viac, viac. viac, viac, viac. 17. Je to veľa zober si, že prichádza do reprezentácie obrovský talent, mladíček, ktorý poriadne nezarastá, vyzerajúci ako vrabčiek s roztapateným, vtedy, ešte, vtedy ten kohút ešte nebol úplne vytunovaný, ano, tak by som to nazval. A je to vlastne to tínedžer, ktorý iba ide do veľkého sveta futbalu, vyberá sa svojou cestou a verí, že všetky tie sny, ktoré má vo svojej hlave, ktoré sa začali niekde v Banskej Bystrici, že sa splnia. No a on to dokázal takým spôsobom, že je to až neuveriteľné, čo všetko dokázal, či už na repre úrovni, alebo na klubovej úrovni. My si uvedomme naozaj, my sme malá krajina, čo sa neradi to hovoríme, ale sme. A my sme hrali na troch záverečných turnéoch. Dvakrát euro, raz majstrovstvo a sveta. Vždycky tam bol aj Marek Hamšík. Môžeme si asi povedať, že bez neho by sme sa tam asi nedostali. Je Abo to samozrejme subjektívne, ale... Dôležitou súčasťou toho, a ty si to teraz zažil, áno, ako sa bavíme, ten prvý gol, čo dal San Marino, myslím, 7-0 sme vyhrali, tam bol naozaj úplne, to bol tínedžerík, áno. A dnes je to jeden futbalista, 35-ročný chlap, ktorý má za sebou obrovské množstvo úspechov, obrovskú kariéru. Ľudia, fanúšikovia, spoluhráči Všetci k nemu cítia obrovský rešpekt a vážia si ho a je to absolútne logické a zaslúži si to. Nemal to samozrejme na začiatku tej reprezentačnej kariéry jednoduché, očakávali sa od neho výkony, sám tréner Kocian hovoril, že spomínal teraz, že keď ho tam vlastne dal, myslím, že zápas s Nemeckom išiel od začiatku, to bol jeho druhý zápas, tak sa ho všetci pýtali aj zo so Zväzu, že či je naozaj rozhodnutý tam dať toho, toho strapatého mladého Fagana ale on mu absolútne dôveroval, na začiatku možno, že aj tí ďalší tréneri mu ešte hľadali to miesto. Raz hral zláva, raz hral proste, ne ne nehral presne. Však keď si na to spomeniete, tak áno, vždy sa vrávalo že nehrá na tom poste, do akom hrával v tom Neapole, že hrával vlastne... Ešte aj za trénera Vajsa vlastne nemal uvo, úplne ustalený ten post. Uvoľnené, to, to, to je, on, on, on hral najlepšie, keď hral voľne. Hmm. Keď si chodil po tie lopty, mohol chodiť dopredu, mohol, proste on lietal po celom tom ihrisku a tu ho niečo zväzovalo. Tu chcel možno ešte viacej niečo ako keby dosiahnuť. Naložil si možno, že viacej na seba. Hovorím plus... Samozrejme, mal menej kvalitných spoluhráčov veľakrát, ako to bolo v Neapole. Čiže to, to bolo jedno s druhým, ale, ale obrovský, obrovská poklona, obrovský klobúk dole, že on nikdy ten zápas nevypustil. Tam, tam neexistovali také momenty dnes, nebudem samozrejme menovať, ale, ale, vždy tu máme takých tých reprezentantov, na ktorých vidíš po skončení zápasu, že no teda, dnes si samozrejme nepretrhol. Ale pri ňom, ne, si si to ani raz nepovedal. To, že mu nešlo, alebo mu nevyšli príhrávky, to je absolútne logické. To je, to je prirodzené. Kto sa snaží, aj pokazí ale, ale nemohol si po, proste po zápase prísť za ním a to, to neprichádzalo do úvahy, že prečo si to odflakol. To, to neexistovalo, to si tam nevidel. To, bolo ne tá tá to zlata, je neuveriteľné. Taká tá jeho zlatá era asi je zľadom na ten veku, a tú výzretosť bola asi pod trenerom Kozákom. Tam, no, dostal, tam dostal, tam tú svoju parketu absolútne a tam to aj rozvinul všetko naplno. Na ja, sa ja, nezabudím, ja nezabudím, a ten zápas s Ruskom. Na Euro 2016, kde som osobne bol a kde nahral Vladovi Vajsovi na gól a kde potom dal Rusom taký gól, že určite je to dodnes jeden z najkrajších gólov záverečných turnajov. A potom to gesto k, tomu, k tým divákom, ktorí boli tam v tisícoch zo Slovenska, ako kričal, mal, dal si ako najprv Aj. tie ruky a potom to je dodnes to do každého zostrihu, keď sa bude robiť nejaký zostrih o slovenskej reprezentácii, to tam musí byť jednoducho. O Hamčíkovi sa hovorievalo v jeho tej rannej reprezentačnej ére, že nedokáže odovzdať reprezentácii toľko, ako dokáže odovzdať Neapolu. A Marek sa k tomu vyjadril aj v takom zmysle, že preňho zlomovým bol práve šampionát 2010 v Juhafrickej republike, kde sám na sebe cítil, že jeho výkonnosť stúpa kvalifikáciou, a že na samotnom turnaji sa tak umocnila, upevnila a že odvtedy to s ním išlo len smerom hore. A to bolo práve po tomto pokračovanie po Vladovi Vajsovi, keď po krátkom intermece Griga Hip prebral taktovku Jano Kozák a tam skutočne ten Marek exceloval a stal sa z neho nenahraditeľný reprezentant. V tej Juhoafrickej rep republike bol jedným z takých začínajúcich lídrov, ale predsa boli tam iní hráči ku ktorým sme vzhliadali, robovitek a podobne. Čiže tam ešte nemal tú pozíciu, akú mal Trebárs správe v 2016. A sober si ešte aj jeho povahu, lebo on nikdy nebol taký ten typ škrtelovský, alebo Ďuricovský, alebo ne, neviem, proste, keď tam boli tí chaláni, ktorých bola plná šatňa, bolo ich treba počuť. on naopak, to sa spomínalo, že aj keď mal tú kapitánsku pásku, tak nejakým spôsobom bol, bol tichší v tej šatni, ale svoj... Tými, on, on, skôr sa prejavoval tou hrou a dokázal strhnúť tých chalanov. Tam to bol úplne ako keby tak povahovo iný hamšik, ako proti tomu, aký sedel v šatni, ale, ale to je úplne nepodstatné v danej situácii. O to je to možno ešte cennejšie. Aj bez toho, aby potreboval robiť, kričať a neviem čo, ukazovať sa, robiť gesta, tak ich predvádzal na ihrisku, na trávniku. Tak napríklad aj Martin Dubravko nazval, že je úžasný motivátor, čiže on tie svoje prostriedky, nemusí to byť hukot zrovna a reu, krik asi, ale výkonnosť strhnúť spoluhráča možno povedať tie správne slova v správny čas. To je to. Ja som videl zábery zošetne, keď mu chalani odozdali včera obrovskú fľašu sektu, s niečím asi popísanú, polepenú a, a teda lúčili sa s ním a gratulovali mu k tomu všetkému a on povedal sám, že teda im veľmi pekne ďakuje, ale že verí, že toto mužstvo dosiahne úspechy a tiež sa dostane ešte na záverečný tunel, lebo má na to potenciál, naozaj my si povedzme, keď začneme Dubravkom v bráne, Hansko, Škriniar, Lobotka, my máme dnes hráčov, o ktorých vie celá Európa a keď sa k tomu pridajú tí mladí, že sa nechajú strhnúť, tak by mne... malo by to podľa mňa, mohlo by to teda výjsť a dalo by sa z toho urobiť opäť mužstvo, ktoré bude robiť radosť sebe a hlavne teda fanúšikom. Ešte si povedzme k Hamšikovi, že to nebola len reprezentácia, to bola, to bolo aj ten Neapol kde on je po Maradonovi momentálne asi číslo 2. Čiže to, toto dosiahnuť, keď si zoberieš, že si hneď vedľa slávneho Diega Armanda Maradonu, tak čo to znamená? Akože on stále platí, teraz som čítal rozhovor s jeho otcom, že on svojím spôsobom, on by sa aj možno že rád vrátil do toho Neapola, ale nemal by tam život. Tuto v tej Bystrici alebo proste na Slovensku mu tí ľudia dajú pokoj, tam to neexistuje. To, čo tam proste on spôsobil, aký, aký ošial za tie celé, za tie celé roky, Žiaľ, neskončilo to tým skudetom, ktorý si tak prial, ale, ale je, to, je to obdivuhodné, že máme takéhoto hráča v takomto slávnom futbalovom meste, že si na ňo spomínajú. Možno, možno keď, to, keď to ešte rozmeníme tá Čína možno nebola presne to, čo si predstavoval. Všetci sice hovorili, v čase to ale o, všetci hovorili o peniazoch, ale ja si myslím, že toto aj on dokázal viackrát, že toto nebola úplne otázka peňazí. Uh, ale keď sa bavíš aj o Turecku, aj teraz sa spomínalo, že zase si ide zarobiť. Ale on tam tie peniaze, ak sa nemýlim, bolo niekde spomínané, že je, má je nejakého 1,5 milióna Zarobil za, si na sezónu. Ale hovorím, ale hovorím že ale jemu, to, jemu to vôbec nie je podstatné. Niekto si tam príde zarobiť. Môžeme sa baviť o... Tak sú to vrcholí futbalisti, takže zarábajú. Ezi, Eziloví alebo o niekom, he, ktorý tam prišiel a vyprdeť sa doslova. Ale proste Hamšik bol vyhlásený za najlepšieho legionára a patril medzi najlepších hráčov Tureckej ligy. On to proste nerobí pre peniaze. On to robí preto, lebo to baví a chce baviť tých ľudí. Možno tá Čína by tiež vypalila inak, ak by to nebolo v čase covidu ktorý prepukol práve tam, čiže tam to bolo sťažené obrovské. Možno, ale aj tam aj zistil, aký tým vlastne má k Áno, no, tak to... e nemôže úplne všetko zase vyjsť. Vyšlo mu toľko vecí v kariére a toto Turecko, to je naozaj ako taký bonus. Bonus, lebo tiež prišiel do prostredia, už keď ho vítali na letisku, tí fanúšikovia, tak sme videli, že to bude niečo podobné ako Neapol. Absolutní fanatici vlajky, ohodne šále, spevy, tance, áno. A videl, že do akého prostredia prišiel. No a podarilo sa mu to, čo možno malo kto čakal. On s tým Trabzonom získal ten vytúžený titul a pôsobí tam ďalej, odozdávam vynikajúce služby. Napokon aj našej reprezentácii by ešte vedelo dozdať. keby som možno trošku premostil, vieme si to porovnať. Videli sme včera repre s Hamšíkom a vo štvrtok v Podgorici repre bez Hamšíka proti Čiernej hore. Tak e, asi ten rozdiel tam tiež nejaký bol, ale aj v tej Čiernej hore už bolo vidno, že ten tréner Kalcona s nimi pracuje. Mňa len trošku udivujú také veci, tie pasáže. To striedanie tých zlých a dobrých pasáží. Lebo sú tam naozaj dobré herné pasáže, vyhrávame 2-0, a v tom čase by si si asi rado povedal, že no tak už asi konečne teda na tretí pokus potkal, co nám vyhráme. A potom prídu také pasáže, že pozera, že čo sa stalo na tých posledných 25 minút naozaj. No tak v podstate sme odišli z ihriska a sa nám to strašne vypomstilo. Aj tá jedenáctka. No, môžeme sa baviť, že čo to bolo za jedenáctku, ale ak by sme neboli v takom hlbokom bloku zatlačení pod takým veľkým tlakom, tak by ten rozhodca nedostal šancu ani fúknuť, no tak to ju dostala, a nakoniec toho bola remiza 2. 2, nič sa napokon také strašne nestalo, išlo o prípravu, ale škoda. Škoda, roz, jasen, škoda, dobre rozbehnutého zápasu, zaslúžili si vyhrať, ale nič, treba stávať na tom, čo tam bolo to pozitívne, tam toho bolo podstatne viacej, a ja si myslím, že ja, ja momentálne mám pocit, že pod trénerom kalcenom ideme dobrým smerom a dúfam, že sa nemýlime. Zápasy v Černej hore a doma proti Čile boli poslednými prípravnými a teraz nás čaká na budúci rok ostrý štart. My v podstate už v marci môžeme mať odpoveď na to, že ako vážne to myslíme s postupom na šampionát. Takže trener Kalcona použil v rámci svojho účinkovania pri reprezentácii širokú škálu nových hráčov, nováčikov, ktorí by sa tam možno za iných okolností do toho národného týmu nedostali. A bude veľmi zaujímavé sledovať, do akej miery im dá dôveru aj v rámci tých ostrých zápasov. Kvalifikácia sa začína onedlho a teda do akej miery budú hrať prím práve títo mladíci. Marek Hamšik, ešte sa k nemu vrátim jednou myšlienkou, sa vyjadril v zmysle, že slovenská reprezentácia nikdy nebola o o jednotlivých lídroch, o osobnostiach, ale vždy to bolo o týme. A teraz tiež je na Kalconovi, aby urobil úplne nový tým, už teda bez Mareka Hamšíka. Ja neviem, tá os tam bola, lebo ty hovoríš o mnohých mladých hráčov, oni tak postupne dostali príležitosť pričuchnúť, si by som to skôr nazval, ale takú nejakú, nejakú väčšiu, väčšiu Lidry, šancu, lebo tý, vieš, tá obrana vyzerá škrteľ, šk šk škríňar škr šatka, plus tam máš alternatívu Hanska. Peťo Pekarik, neviem, tam niektorí z tých mladých, potom až v strede Lobotka, kde vieme, uvidíme Kucka sa, tam tých miest veľa ti, veľa ti neostane, máš tam vladavaj sa, však tu boli ešte chalani, ktorí vlastne nemohli prísť. Ja, ja, ja ak mám niečo skritizovať za tieto, za tieto dva zápasy, tak, že sa stále nesnažíme niečo, niečo viacej smerom dopredu, alebo v tom útoku, aby, aby dostali šancu aj ďalšia. Neviem, napríklad ten David Stralec, či, či, bol nejakom, či mal nejaké ne, zlé rozpoloženie, bolo... alebo či bol zranený, alebo čo sa stalo, že tréner Kálcona stále, stále stávia na tom Rovi Boženíkovi, ktorý je vydikajúci perspektívny, ale, ale zle. Akože no, za, mňa, za mňa zle, za tie dva ma, zápasy, presne. smerom dopredu. Ja, je, je, je cenné mať dobrého hráča, s chrbtom k superovej bráne, ale ty potrebuješ, aby vedel hrať aj smerom tvárok k superovej bráne a tam toho bolo za tie dva zápasy strašne moc. Viem, že mal dostať priestor no. Zalák, ten sa vykartoval, ale prečo nedostal zrazu priestor David Strelec? Akože toto mi tam... A vravím, že keby hral ten robot dobre, vynikajúco, oni povedia, že hral dobre. No podľa mňa nehral tak dobre, ako my to potrebujeme. My potrebujeme iných. Porovnaj to s Krstovičom, ktorý, ktorý, je z Dunajskej stredy, z našej ligy. A podľa mňa to je citeľné, keď, keď, tam prídeš a takto má vyzerať útočník, ktorý bojuje o miesto a snaží sa. Nedal gól síce, ale, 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 bolo ho, tam v tom útoku ho bolo cítiť. Hlavne, to môžem mať, ja neviem, dve roviny. No videl, toho Davida videl hrať, trener Kalcona bol na pohári, kde dal David Strelec dva góly. Potom prídu dva prípravné zápasy a sumáre 180 minút, keď to teda bez nadstaveného času, dostane chlapec šancu v 81. V druhom zápase. Že či, jeho, že či jeho, nepotrebuje vidieť, že on, o ňom si myslí, že je dobrý a potreboval vidieť Boženíka toľko v akcii. Ťažko, no. on je tréner, ale naozaj zvláštne, zvláštne sa mi to... to, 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 to za, ako by... Pri tom všetkom, ak on hľadáte nové posty pre tých mladých hráčov, tak skutočne tam mohol nejak inak prerozdeliť čas medzi Boženíkom a Strelcom. Marek, ale my si, ne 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 neklamme si my, to Rado povedal dobre, my do tej kvalifikácie nenastúpime s piatimi mladými hráčmi z našej ligy. To nikto, netvrdí. To to nikto netvrdí, Ja len hovorím toľko, že vyskúšal tých mladých hráčov. No, no, vyskúšal, hovor... niek- ja neviem, či osem, či koľko hráčov z našej ligy. V rámci jasné. jeho pôsobenia jasné. v repre. No, ale no, ja ti ale tá hovorím, že tej bola kvalifi... u, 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 u každého bola, bola, vieš, adekvátna kapacita. Padol tu že to To je správny výraz. No, ale, ale, toto nebudú hráči, ktorí, ktorí, nastúpia proti Luxembursku a proti Bosne na úvod, na kvalifikácie. My tie dva zápasy navyše potrebujeme vyhrať. My, sa, my si nemôžeme dovoliť tam zákopnúť, lebo to opäť sme pokazíme si kvalifikáciu na úvod. Samozrejme, že nie je definitívne stratená, ale, ale my tie dva zápasy potrebujeme vyhrať a on už nebude mať ďalšiu príležitosť teraz skúšať. Ak to bude byť tak, že na to prvé víťazstvo sa bude čekať do tej ostrej kvalifikácie, tak potom super, že tako dopadlo. Potom to berem všetkými desiatimi, v príprave remizujme a v kvalifikácii vyhrávajme. Tak nebol by to prvý tréner, ktorý by takýmto nejakým spôsobom vstúpil do svojho pôsobenia pri národnom týme alebo pri akomkoľvek inom mužstve. Mareková rozlúčka bola takou predzvesťou začínajúceho sa svetového šampionátu. V Katare sa to začalo. Kopa názorov, vlna kritiky na účinkujúcich, na organizáciu. Veľká hviezda, ktorá sa predstavila bol Morgan Freeman, ktorý paradoxne v roku 2010, keď Kataru prisúdili šampiona, to veľmi kritizoval, pretože jedným z kandidátov na usporiadanie turnaja boli aj Spojené štáty a on samozrejme preferoval práve Spojené štáty. Teraz veľkou pompou a slávou sa tam predstavil na otváracom ceremoniáli. dostal nejakú dobrú rolu v nejakej katarskej detektívke. <laughs> a možno veľmi tučný Petro Honorár. Nebáme sa už. Poďme k futbalu. Ako, všetko, čo sa okolo toho povedalo, okolo tej pridelení, stávaní štadionov, ktorá priniesla množstvo smutných vecí. Poďme k futbalu. Máme za sebou prvý zápas a videli sme v ňom manšaft, ktorý tam nemá čo hľadať. Ktorý tam, ktorý bol, keď som, videli sme včera dva futbaly v krátkom slede. Áno, Slovensko, Čile a Katar, Ekvador. A Katar, to je čo? To, čo to, bolo? A teraz bez k slovenským týmom. Oni hrali so Šamorínom a s Do, domaniže, domani, bože, domaniža. domaniža. Takže že tých si môže zavolať, ale hovorím bez k tým slovenským týmom, ale, ale, to tam nepatrí toto. Oni si idú vyskladať manča, vytvárajú si nejaké akadémie, lebo my raz získame. Oni si, oni si tých cudzincov už vychovávali, ako to je, je nonsens. Takto sa futbal nerobí. Oni majú 7 tisíc registrovaných futbalistov. Tam, kde chceš nájsť nejakú reprezentáciu, bolo presne povedané. Áno, poďme, rozširujme sa, expandujme. A tak, ako bola Juhoafrická republika, poďme do Korej, poďme, poďme, do Austrálie, neviem, poďme do Južnej Ameriky, do nejakých štátov. Ale tam, kde je o futbal pre Boha záujem. Nie, nie sem. Tu na o futbal sa ne, tu futbal nikoho nezaujíma. Tam si videl, oni prehrávali, tretina sa najprv zdvihla po 0-2, ďalšia tretina odišla cez prestávku a na záver tam už sedeli iba ekvádorci, ktorí skandovali, my chceme ale pivo. Si videl, videl si zábery z katarskej ligy, kde sedia 20 šekovia šejkovia a celé to je prázdne. Ano? Ale my teraz vlastne nepoznáme ani reálnu silu Ekvádoru. Lebo to... <laughs> naozaj oni, oni... Ano, klobúk dole vyhrali, úplne s prehľadom, ale my možno uvidíme, že keď bude Holandsko Ekvador alebo Senegal Ekvador, tak Ekvador možno schyta. Ako ja to poviem, nátvrdo nasrali si, FIFA si nasrala, nasrala, si sama sebe do svojho hniezda týmto, čo urobila a presne sa jej to vracia. A každým tým jedným zápasom a vystúpením, či to bude nespokojnosť následne fanúšikov, predpokladám, že tam budú problémy aj, aj s výpravami, lebo to sa ešte iba začne, e, tie prejavy vlastne proti rovnoprávne žien, ktoré tam sú, LGBT skupiny, do tohto sa nechcem nejako púšťať, ale to tam ešte iba, iba ich, ich, iba ich, čaká. A FIFA za to, že zarobila o miliardu a chváli sa tým, že zarobila o miliardu viac ako v Rusku, kde si môžeme povedať, že tam cena peňazí nemá hodnotu. A tu na už, už, niekoľkonásobne nemá hodnotu. Podľa mňa oni keby povedali, že No, nebudem hovoriť, ale keby povedali, že chcete si zarobiť o 10 miliard viacej, my zdáme aj o 10 miliard viacej. Im je to, im je to úplne jedno. Nechceš hovoriť o konšpiráciách, ale predsa mi len jedna napadla. Pred zápasom Katar-Ekvádor sa hovorilo o tom, že šejkovia podplatili ekvádorských hráčov, aby zápas pustili a aby Sejma ho, aby poviel, ho, aby ho, aby ho prehrali. Ja som celý prvý polčas rozmýšľal nad tým, že ako by to bolo reálne možné, že taký nevýkonný a slabý Katar, že by dokázal zdolať ekvádorčanov. Druhý polčas už som nad tým nerozmýšľal, lebo to nemalo význam, ale aj keď sa niekto podplatí, tak ten super musí mať aspoň elementárnu kvalitu a Katariu absolútne neukázal. Museli by sa tie ekvadorčania naopak obuť. <laughs> neklamme si, že sa nedá kúpiť zápas na majstrovstvách. To si zase neklamme. To sa už stalo. Uh, zopakujem. Musí mať super aspoň elementárnu kvalitu. Za tie peniaze vieš kvalitu veľmi akurát. Tá hnusná ktorá sa netýka len futbalu a života, že kúpiť sa dá všetko. Vraj. No ale to, táto premisa, to by, som, ja by, tam, to, to by som nechcel, z toho vychádzať, lebo to by ma strašne, pre mňa je to obrovské sklamanie, že to tak je možné, lebo, ale hovorím, ten zápas bol zo strany jedného týmu hrozný a teraz otázka z niečo nám ukážu ostatné manšafty, ako to pôjde, ako to pôjde ďalej, aký bude futbal, ale áno, ten šampionát na roviny, jednu tú, o sa tu bavíme, tú plnú korupcie, konšpirácií, nezmyselných, nelogických rozhodnutí a tú druhú futbalovú. tak keďže máme radi futbal, milujeme futbal, tak s tou prvou momentálne nič neurobíme a tá druhá verme a dúfajme, že aspoň futbal v podaní najlepších futbalistov na svete nás poteší a budeme si môcť vychutnať ten šampionát takým spôsobom, že nám ukáže nové trendy, nové hviezdy, staré hviezdy v dobrej forme, plno krásnych gólov a tak ďalej a tak ďalej. O tom nepochybujem. Ja sa tiež na ten šampionát samozrejme teším. Bude to oslava futbalu, oslava futbalu, ale bavme sa iba o samotnom futbale, nebávame sa teraz o šampionáte a o tých veciach okolo. Na to sa teším a myslím si, že toto si ešte užijeme. Tipy? Doprajem to Európanom. Veľmi by som sa tešil, keby to vyhralo Belgicko alebo Holandsko. No, Mm, to je to neskutočne komplikované, ale ja by som zase napríklad si vedel predstaviť aj tých juhoameričanov. Napríklad tomu Messimu by som to doprial ale mne sa páčia tie zápasy, ktoré oni hrajú. Brazílčania samozrejme, keď sa bavia futbalom, uh, ale ani Belgičania by mi určite neboli proti srsti, ale ja by, som, ja by som to prijal tej Argentíne. Tá rovina Messi a Argentína, aby to vyhrala a vyrovnala sa Diegovi, Maradonovi a Pelhému. Je to posledná možnosť. Je to posledná možnosť. Tak prijal by som mu to. A na druhej strane ma strašne mrzí, že prišiel o majstrovstvo Karim Benzema. Mm -hmm. To ma naozaj nesmierne mrzí. Mám ho rád, musím to priznať a Francúzov to mrzí určite ešte viac ako mňa. Ale vieš čo je na tom, som sa skoro ešte teda povadil, lebo ja som povedal, že ale oni takto hneď vytiahnu klobú z klobúka proste toho žirúda. Oni majú okamžite hráča, ja, teraz sa nebávame o tom, že či ho náhradí vo všetkých tých no, aspektoch, ktoré... Tá sila toho Benzemu, vieš, tá osobnostná ešte... To je, na hovorím, že o to, tomto sa nebávame, ale oni okamžite vytiahnú hráča, ktorý je schopný na tom šampionáte dať 5-6 gólov, bez problémov, úplne bez problémov. Mne Benzemu ľúto aj kvôli tomu, že on v minulosti z iných dôvodov v tej reprezentácii chýbal. Za to Asi... si mohol sám, ale. Za to si mohol sám, samozrejme. A teraz v tom plnom rozkvete, v tej najväčšej síle, v tej svojej najväčšej forme sa mohol ukázať a teda bude absentovať. Možno sa mu tiež vrátila nejaká karma zač... v súvislosti s tým, čo si spomenul. Mal no ja som si čamanov. A bol by a o 4 mesiace, nie? A možno pol roka. Tak, tak. Futbalový šampionát sa nám teda rozbehol, budeme sa tešiť na ďalšie zápasy, budeme fandiť každý svojmu favoritovi. No a takto o týždeň sa opäť stretneme a zhrnieme si celý týždeň. Ďakujeme za pozornosť, dovidenia. Pekný deň.